Takže čaute, ja som Eto a vítam vás pri dnešnej hre na hru Get Mario Famous. No, v tejto hre ide o to, hráme za Get Maria a musíme preskakovať všetko, čo nám stojí v ceste a musíme sa dostať do cieľa. Tak čo, ideme na to. Takže dáme tu na Činči. Tak, toto. Zatiaľ máme iba túto mapu. Dobre, X3. Tam na čo ide. Počkaj. Aha. Dobre. Ty vole, tam na čo vyletelo. Dobre, zatiaľ to ide to. Zatiaľ to tiež ide to v pohode zatiaľ. Tu je hrybík. Nie. Nie. Že to je veľmi rage hra. Zatiaľ sa cítim v pohode. Zatiaľ to je v pohode. Ja som buchol. Kto vie, čo je v tomto otázníku? Aha, výborne. Lebo toto už nič. Nee, zase som buchol. Už mám iba x1, mám už jeden posledný pokus. Dobre, nič. Poď. Pekne. Nie. Nie, nechaj ma. Ty smrad. Dobre, tu na nič. Môžem ísť dole? Teraz čo ako? Aha, dobre vedieť. Dobre, jedného sme dali, ideme poď. Že skočíme, vyhneme sa, odrazíme sa, nič. Dobre. Už mám 4 pokusy a už mám nervy. Neboj, ja to dám. Dobre, takže tu nám vyletí nič, uhneme sa, tomu sa tiež uhneme, preskoč. Tak. Toto na nás spadne. Tu je hríbik, takže počkáme si, kým týmto prejde. Ne. Ideme zase. No, poď. Ne. Dobre, nice. Preskočíme. Nie. Je mi zvlášť to hrýhnostnej. Nie. Bože, my sme furt na začiatku. Poď. Tak. Nie. Smrad malý. Dobre. Yes. Toto. Ja som na to zabudol. Dobre, poďme. My to dáme. Dobre, nice. Ešte sa odrazím. Tak. Nie, tu nie je toto. Takže dáme si pozor, preskočíme. Tak. Dobre, počkáme, kým tento tu prejde. Ideme už na to takticky. Takže počkáme na tohto. Prejdi. Alebo. Yes, vyhnul som sa. Hej, ježiš, tak zlákol. Dobre, hrybiček. Zoberieme hrybík. Teraz čo? Som silný? Ne. A to je finish. Yes, to je checkpoint. Yes, máme checkpoint. Ja, to čo je? Ale veď to je čo to malo byť dobre. Dúfam, že to bol checkpoint, yes. Máme checkpoint. Ne. Ty vole, ne, poď. Dobre, to si dáme pozor, lebo nevieme, čo sa môže stať. Dobre. Ne. Ne. Ty vole, čo sa zapásil? To nie. Teraz čo? Aha, no, výborne. Ježiš, toto hrá. Dobre, poďme. Vyskočíme tu, spadneme. Nič, dobre. Tu je toto. Dobre. Nie. Aha, to si takto skočím. Preskočím všetko. Obláčik, neverím ti. Ten obláčik. Obláčik nie, ja som mu nerobil. Dobre. Ja už normálne mám rage mám. Dobre, jak nič. Tak,
No je toto. Či to není tu? To je tu. Dobre. Ne. Hop. Hop. Nice. Dobre. What the fuck? Lol. Lol, bože. Dobre, tu si skočím. Tu si tiež skočím. To už easy. Poď. Ne. Tam dole nie. Dobre. Tak, tu si skočím. Nie dole. Nie! Nice. Vyskoč hore. Dobre, a tu nám rozvinú tie smrady. Hop. No už kedy vyjdete. Nie! Dobre, počkáme si. Hop. Toto nebolo až také ťažké. Teraz čo? To fakt? Ja normálne tejto hre už som prestal veriť. Prestal som jej veriť. Kde mám ísť? Mám tam skočiť? Nie. Boha. Dobre, nice. Zatiaľ dobre. Som skoro odrbal. No. Oh my god. Nečakanie. Tam to bolo. A zatiaľ iba 15 pokusov som mal. A zatiaľ som sa tak ďaleko dostal. To je môj rekord. Dobre. Takže toto už takticky. Tu nás skočíme. Čo nie skočiť? Tu si to dáme. Oblačíku neveríme. Tu vyjnú tieto smrady. Dobre, uhneme sa. Počkáme si, kým pôjde dole. Ešte jedna. A hopa. Tak. A teraz pôjde toto. Aha. Lol. Teraz čo? Kde mám ísť? Tu sa nedá ísť? Teraz kde mám ísť? Ne. To fakt. Kde mám ísť? Naspäť skúsim. Tu mám teda taký otvor. Ale tam nechcem ísť, lebo to sa zabijeme. Čím sa ide tam dovnútra? Enterom? Dolnou šipkou? Ničím sa tam necitrovalo. Skúsime tam skočiť? No dobre, skočím tam. Keď to zabijem, ja už idem von. No, levituje. No, vyhrali sme. Dobre, ja som kľudný. Fuck. Dobre, idem ešte rád, ale už posledný, bo ja už neviem, kde mám ísť ani nič, to je sprostá hra. Dobre, skočíme oblačíku neveriť. Tu vyniť tieto, dobre, taktika. Počkáme si, kým pôjdu dole, alebo skočíme. Tak, nice, toto sa tu navyhneme, jak oči. No. To sa nedá prejsť, kde mám ísť? Oh my god. No, výborne. Dobre, zase od začiatku, jak debili. Že by tu kebyže idem dole? Nič. Oblačíku never. Dobre. Nie, ešte tieto ma tu nervujú. Poď. Dobre, nič. To už easy. Joj. No, pohni si. Dobre, činčongy. Tak. Skočím, dám si. Toto už je easy, ale neviem, kde mám ísť. Bože. Oblačíku never. A týmto tu smradom. Počkáme, kúkajte, jak sa usmievajú na nich. Kúkajte, jak sa usmievajú. Ale, dobre. Teraz tu sa vyhneme. No. Ja nič nerobím.
To sa jednoducho nedá prejsť táto hra. To je na schvál. Abo dá sa to prejsť, len ja neviem. Pozrite tu. Ne, zase nechcem zomrieť. Dobre. Tam proste, keď skočíte dole, tak vás to ako keby samo to ide. A keď to preskočíte, to neviete, čo máte robiť. Pozerajte. Hop. Idete sa, proste ja nič teraz nerobím. A je to samo a toto vás zabije. Nás. Ako really. A keď to preskočím, to sa nedá nikde ísť. To je proste v riti hra. Dobre. Ďalší, poď. A ide dole. Dobre, dávam si posledný pokus. A idem to prejsť. Dobre. Easy. Dobre, si dáme. Nice. Poď. Dobre, ne. Oblačíku neveriť. Tu spadne, toto smradí. Šiška. Hop. Pozrite, hop. Vidíte, to proste sa nedá. Dobre. A končím. Ďakujem za zhľadnutie tohto videjka. Vidíme sa na budúce. Dajte like, odber, komentár. Vidíme sa na budúce. Čaute.